12. zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Buďte triezví a bdejte. Váš protivník, diabol, obchádza ako revúci lev a hľadá, koho by zožral. Zoprite sa mu, pevný vo viere, a vedzte, že také isté utrpenie dolieha na vašich bratov po celom svete. Skončiť so všetkým, skončiť s utrpením, s bolesťou, so životom. To býva často túžbou mnohých, ktorí nedokážu vnímať kríž vo svojom živote ako dar. Prijať kríž to znamená prijať i víťazstvo Krista. Ľudský kríž môže mať podobu utrpenia zo života či utrpenia zo smrti. Mnohí ľudia nie sú schopní prijať realitu životnej situácie, okolnosti, v ktorých chýba radosť. Nedokážu dôverovať svojmu Bohu a dobrovoľne svoj život či život svojho blížneho ponúkajú smrti. Iní sa zase nedokážu vyrovnať so smrťou najbližších, ktorá prišla neočakávane bez času pripraviť sa na jej príchod. Odmietnúť svoj život, život iného človeka, znamená odmietnúť Boha, ktorý každého človeka posiela na túto zem ako svojho nenahraditeľného posla, aby naplňal jeho plán spásy pre ľudstvo. Boh jediný pozná čas, v ktorom potrebuje naše ruky, naše slová, naše srdcia, aby premieňali, zdokonaľovali, prinášali ovocie radosti, pokoja, lásky svetu. Niekedy stačí jediný okamih, niekedy sú to roky ľudského života, v ktorých sa naplňa posolstvo Božej lásky. Vzdať sa účasti na Božom pláne znamená spochybniť jeho lásku, jeho dobrotu, neprijať jeho všemohúcnosť a vševedomosť. To, že v mojom živote nevládne pokoj, šťastie, radosť, úspech, nie je vinou Boha. Môj vlastný hriech, moja nedôvera v Božiu lásku, moja zrada spôsobuje, že sa cítim sám, že môj život stráca zmysel, stráca svetlo. Vždy je čas dokázať, povedať nie plánom diabla, ktorý chce zničiť ľudskú dušu i celý svet a spoľahnúť sa vo svojom živote nie na vlastné ruky, na vlastný mozog, vlastné schopnosti, ale na Božiu lásku, v ktorej ma on sám posiela s množstvom talentov obohatiť túto zem. Boh do mňa vložil svoju nádej a postará sa o to, aby som mohol prejaviť svoje dary, aby som dokázal vykonať úlohu, ktorú mi tu na zemi zveril. Buď pochválený, môj Bože, že skrze Ducha Svätého ma učíš, že na kríži sa nezomiera zbytočne, že kríž stanúci sa obetou, je krížom prinášajúcim Tvoje sväté víťazstvo, Tvoje zmrtvých vstanie. Ľutujem v tejto chvíli, Pane, všetky hriechy vražd, pokusov o ne, neúmyselných i úmyselných usmrtení vo svojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich do Tvojho nekonečného milosrdenstva. V Tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz týchto hriechov vo všetkých ich podobách a mocou Tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie a svätého Michala Archaniela pretrhám všetky pútá týchto hriechov mojich predkov, ktoré ma doteraz spoutávali. Ponáram tieto hriechy a ich následky do Tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, pôsobenie týchto hriechov v mojom rode i v mojom živote a skrze Tvoje sväté rany očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim svätým duchom podľa Božieho plánu a podľa Božej vôle. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami, aj nad dušami v očistci. 13. zastavenie. Pána Ježiša snímajú z kríža.
Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojim svätým krížom vykúpil svet. Preto vás prosím ja, väzeň v Pánovi, aby ste žili dôstojne podľa povolania, ktorého sa vám dostalo, so všetkou pokorou, miernosťou a zhovievavosťou. Znášajte sa navzájom v láske a usilujte sa zachovať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Jedno je telo a jeden je duch. Ako ste aj vy povolaní v jednej nádeji svojho povolania. Každý z nás dostal milosť podľa miery, akou nás obdaroval Kristus. List Efezanom. Ja som niečo chcel a dostal to iný. Ja som o niečo prišiel a ten druhý to môže mať. Ja som sa namáhal a niekto žne slávu bez námahy. Toto sú dôvody ľudskej závisti a žiarlivosti. Chcem to, čo nemám, túžim po živote iného človeka, s jeho úspechom, s jeho šikovnosťou, s jeho darmi. Môj život, moje schopnosti sa mi nezdajú také úžasné, no život môjho blížneho sa mi zdá priam rozprávkový, bez problémov, bez bolesti. Môj pohľad je pohľadom, nad ktorým Boh v ľútosti plače. Môj zrak je totiž zrakom duchovného slepca. Ostávam slepý voči množstvu darov, talentov, možností, ktoré jeho láska vkladá práve do môjho života, do mojich rúk. Svojím zrakom slepého som schopný vnímať iba to, o čo prichádzam, nie to, čo získavam. Stále mám málo pre radosť, chcem viac, chcem to, čo má môj blížny. Keby ma tak Boh vzal za slovo, dostal by som nielen dary môjho blížneho, jeho schopnosti, jeho postavenie, ale i kríž, ktorý musí niesť rovnako ako každý človek na tejto zemi. Aké by bolo moje slovo potom, keby na mojich pleciach ležal kríž môjho brata? A čo keď by som zistil, že je o mnoho ťažší ako ten môj vlastný? Závisť je slepá. Vo svojich predstavách preceňuje krásu života iných, no nevníma kríže ich životov. Chce žiť bez utrpenia, bez kríža, v trvalej spokojnosti, v radosti, v úspechu. Nech iní nesú bôle, no môj život nech je dokonalý. Život v Kristovi je vždy životom krížovej cesty. Ak chcem od Boha, aby sňal z mojich pliec kríž, vyberám si cestu, ktorá nepatrí jemu. Vyberám si cieľ, ktorým nie je jeho kráľovstvo. Chválim ťa, môj Bože, že skrze Ducha Svätého ma učíš odovzdávať sa znova a znova do tvojich božských všemocných rúk, zo všetkých, čo mám i čo mi chýba, s celou svojou bezmocnosťou. Ľutujem v tejto chvíli, môj Pane, všetky hriechy závisti a žiarlivosti v mojom rode. Odprosujem ťa za tieto hriechy a zverujem ich tvojmu nekonečnému milosrdenstvu. V tvojom svetom mene, Ježišu Kriste, zriekam sa teraz hriechov závisti a žiarlivosti vo všetkých ich podobách a mocou tvojej prečistej krvi na orodovanie nepoškvrnenej Panny Márie, svätého Michala Archaniela, pretínam všetky putá, ktorými doteraz spútavali môj život i celý môj rod. Ponáram tieto hriechy a ich následky do tvojej presvätej krvi, ktorá víťazí nad všetkým zlom. Zastav, Pane, ich pôsobenie v mojom rode i v mojom živote a skrze tvoje sväté rány očisť a požehnaj môj rod i mňa samého svojim Duchom Svätým podľa Božieho plánu a podľa Božej vôle. Amen. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami aj nad dušami vočistci.